V súčasnosti sa často stretávame s tým, že horúčka je považovaná za veľkého nepriateľa. Je tomu však naozaj tak. Zapamätajte si jednu vetu. Horúčku nevyvoláva choroba. Horúčku vyvolá naše telo, keď sa do neho dostanú patogény. Imunita sa spustí, začne pracovať a zvýši našu telesnú teplotu, aby uvarilo bacily a vírusy, ktoré sa do neho dostali. Vo všeobecnosti sa odporúča nezrážať teplotu do 38,5 stupňa. Pokiaľ však znášate dobre aj vyššiu teplotu, tak ju nechajte prejsť, pretože je to prvá zbraň vášho tela pri chorobe. Najlepšie, čo môžete spraviť, je spraviť si dobrý lipový čaj, zaliesť pod perinu a z choroby sa vypotiť. A je dosť možné, že ani sa naplno nerozvinie. Pokiaľ však horúčku nezvládate, cítite silné prehriatie, blúznite vy alebo vaše dieťa, hrozí dehydratácia alebo dieťatko je apatické, vtedy je naozaj na mieste podať antipiretika, teda lieky od horúčky. Poviem vám príklad z nášho života. Najstaršia dcerka dostala len mierne zvýšenú teplotu 37,5 stupňa a bola z toho angína, ktorá trvala takmer 2 týždne aj s antibiotikami. Mladšia dcerka v rovnakom čase mala takmer 40 horúčku, ale zvládala ju dobre, takže sme telo len fyzikálne chladili a za 2 dní bolo po chorobe. Za 2 dní uvarila všetko, čo sa do toho tela dostalo a ďalej bola zdravá a fungovala bez liekov. Takže horúčky sa nebojte ako niečoho, čo vás chce oslabiť. Je to niečo, čo robí vaše telo pre vaše zdravie.